Vítám vás u posledného 7. dielu z hry Roblox. A chcem vám v tomto poslednom dieli z Robloxu oznámiť, že končím našicky Robloxom. A nehajte sa prekvapiť, čo vás čaká za také video. No, čo je jediné, čo vám môžem povedať, tak je, že vás čaká zajtra vlog. Môj prvý vlog vás čaká zajtra. Tak sa tešte zajtra na nový vlog. Tak sa fakt tešte. A v tomto videu by som vám chcel ešte povedať, že že budem aj tento týždeň, čo bude, tak budem natáčať každý jeden deň. Tak OK. A poslednú vec, čo vám chcem povedať, tak je, že už nebudem natáčať vôbec Roblox. Tak to je všetko z tohoto videa. Uvidíme sa u ďalšieho. No, uvidíme sa u vlogu zajtra. Dajte na toto video like a na môj hlavný kanál mi dajte odber. A uvidíme sa zajtra u prvého vlogu. Čú.